Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, máme pred sebou tretiu kapitolu proroka Junáša, ku ktorej nerozlučne patrí text z Lukáša 11. kapitoly 30. verša. Lebo ako sa Jonáš stal znamením pre Ninivčanov, tak bude aj syn človeka pre toto pokolenie. To sú slová pána Ježiša, ktoré povedal, keď bol tu na zemi. K druhej kapitole, ktorú sme minule dokončili, by som pripojil text z Matúša 12. kapitoly 30. až 40. verša. On im však odpovedal. Zlé a cudzoložné pokolenie žiada znamenie. No znamenie nedostane, iba ak znamenie proroka Junáša. Tak ako bol Junáš v útrobách veľkej ryby tri dni a tri noci, tak bude aj syn človeka v lone zeme tri dni a tri noci. Nazdávam sa, že analógia, ktorú tu pán Ježiš predkladá, si vyžaduje, aby sme povedali, že Junáš nestrávil v bruchu veľkej ryby pekný víkend. V skutočnosti bol mrtvý. Verím, že Jonášové slova v tej druhej kapitole boli dosť jasné v tom zmysle, že neprežil pohodlný víkend, ale strašnú agóniu, až kým potom neupadol do bezvedomia a nezomrel. Boh dá tomuto prorokovi druhú šancu. Otvorme si tretiu kapitolu proroka Junáša a budem čítať prvé dva verše. Potom zaznelo slovo hospodina Junášovi druhýkrát. Vstaň, choď do Ninive, do veľkého mesta a zvestuj mu posolstvo, ktoré ti poviem. Náš boh je bohom druhej šance. Tak som nazval aj túto kapitolu. Boh druhej šance. Je to úžasná, a nádherná vec. Iba Boh nám dáva druhú šancu a dáva nám viac ako len to. Viem, že mne ich dal niekoľko. Je trpezlivý. Nechce, aby niekto zomrel a ak si jeho dieťa, bude ťa držať. Tým si môžeme byť istí. Boh teda povoláva Junáša druhý krát. Nemyslím si, že dnešné veľké korporácie by dali človeku druhú šancu. Pred niekoľkými rokmi som sa zoznámil s prvým viceprezidentom jednej banky a bola to obrovská korporácia. Je to úžasný kresťan a môj osobný priateľ. Raz som sa ho opýtal. Povedzme, že manažer jednej z vašich pobočiek by spreneveril všetky peniaze, zmizol by niekde v Južnej Amerike a potom, po niekoľkých rokoch, by sa vrátil, poprosil by o odpustenie a požiadal o druhú šancu. Dal by si mu prácu? On na to odvetil. Nie, skončil by. Taký človek by nedostal druhú šancu. Nie je to úžasné, že nám Boh dáva druhú šancu? To, čo Boh urobil v Jonášovom prípade, nie je niečo ojedinelé. Jonáš nie je pre Boha výnimkou. Spomeňme si na príbeh o Jákobovi v knihe Genesis. Jákob zlyhal znovu a znovu, až kým sa nestal pre Boha potupou. Bohu musel byť z neho trápne. Boho však nikdy nenechal tak. Jákob bol podvodník a figliar. Bol to chytrák. Zakladal si na svojich schopnostiach a pokúšal sa podľa toho žiť aj vtedy, keď býval u stríka Labána. Labán bol chytrejší ako on a dokázal mu to, ale Jákob robil, čo mohol a celkom si poradil. Nakoniec musel od labána utiecť a zmiznúť z krajiny. Kvôli svojmu správaniu si znepriatelil svokra i svojho brata Ezáva. Ale nedokázal tak žiť stále, lebo bol božie dieťa. Chcel slúžiť Bohu, ale predviedol veľmi slabý výkon. Pokiaľ ide o mňa, na pánovom mieste by som sa ho dávno zbavil. Nahradil by som ho niekým iným ale Boh to neurobil. V Penieli, raz v noci, keď sa Jákob vraca do svojej krajiny, Boh s ním zápasil. Niekedy sa hovorí, že Jákob zápasil s Bohom. Ale on s Bohom nezápasil, milí poslucháči. Svojho svokra mal za chrbtom a brata pred sebou. Obaja si želali jeho smrť. Jedným si môžete byť istý, Jákob netúžil po ďalšom protivníkovi mal dosť svojich problémov a nemal chuť do ďalšieho zápasu. Bol to Boh, ktorý s ním v penieli zápasil. Jakob v tú noc musel niečo spoznať. Skôr, ako ho Boh porazil, ho ochromil, no keď Jakob videl, že prehráva, prestal a požiadal ho o požehnanie. Od toho dňa bol Jakob iný. Keď vidíme, ako v Egypte stretáva svojich vnukov, Jozefových synov, môžeme vidieť, že ho Boh zmenil. Som detko a viem, že detkovia majú sklon sa trochu vystatovať. Človek chce, aby si vnúčatá mysleli o svojom detkovi len to dobré. Ale starý Jákob sa svojim vnukom nechválil, aký je chytrý, ako prelstil Ezáva alebo svojho svokra Labána. Povedal im toto. Genesis 48.16 Aniel, ktorý ma vykúpil zo všetkého zla, nech požehná týchto chlapcov. Aká zmena? Aký bol pokorný? Spočinul v Bohu a bol z neho iný človek. Potom tu máme príbeh o Dávidovi. Aj dnes sa nájde veľa ľudí, ktorí ho radi kritizujú. Jeden starý skazený človek mi raz z klepkom v očiach a pospešným hlasom povedal. Prečo Boh povedal, že Dávid je muž podľa jeho srdca? Opýtal som sa ho: Snažíte sa mi povedať, že Boh to o ňom povedal preto, že Dávid spáchal vraždu a cudzoložstvo? Je to tak? Odpovedal: Určite to tak vyzerá. Ten muž si jednoducho neprečítal celý príbeh. Dávid sa dopustil hrozného hriechu, ale Boh ho za to potrestal. Vzal ho do kôlničky a zmlátil ho takmer na smrť. Jeho srdce sa nakoniec zlomilo, keď jeho syn Absolón bol zabitý. Absolóna chcel za následníka trónu, ale ten ho zradil. Zbúril sa proti Dávidovi a bol zavraždený. Ako len Dávid plakal. Volal, syn môj, Absolón! Syn môj, syn môj, Absolón! Radšej som mal jazomriť na miesto teba. Absolón, syn môj, syn môj. 2. Samuelova, 19.1 Dávid sa bál, že Absolón nepoznal Boha. A tak do konca života mal zlomené srdce. Boh potrestal Dávida za jeho hriech, ale odpustil mu, keď mu Dávid povedal. Žalm 51.14 Vráť mi radosť z tvojej spásy. Tomu starému mužovi, ktorý prišiel za mnou, som povedal: Mali by ste byť radi, že Boh o Dávidovi povedal, že je mužom podľa jeho srdca kvôli tomu, aký mal vzťah s Bohom. Ak Boh môže spasiť človeka ako je Dávid, potom môže spasiť aj vás a takisto mňa. Mali by sme byť vďační za to, aký Boh je. Dávidovi dal druhú šancu a vám dá druhú i tretiu. Šimon Peter takisto zakopol a padol a zašpinil sa. Zaprel Krista a keď sa pozrel cez tú súdnu miestnosť, stretol sa mu pohľad s pánom. V tých očiach nevidel hnev, ale ľútosť a milosrdenstvo. A potom, keď náš pán vstal z mŕtvych, zjavil sa Šimonovi Petrovi v súkromí, aby to s ním mohol dať Peter do poriadku. Milý poslucháč, ak si Boží dieťa a padneš do hriechu, môžeš sa k nemu vrátiť, ale mal by si to myslieť vážne a úprimne. Jemu môžeš povedať všetko, čo by si nikomu inému nepovedal. Príjme ťa. On je Bohom druhej šance. Bola ďalší človek, ktorý zlyhal. Ján Marek. Na začiatku to nebol nejaký veľký misionár. V skutočnosti to bol strachoput, otočil sa a vrátil sa domov. Jeden muž raz povedal, že dôvod, prečo nelieta lietadlom, je ten, že ho bolí chrbát. Keď sa ho opýtali, aké to má problémy s chrbtom, povedal. Po chrbte mi steká žltý pramienok. Ján Marek mal taký istý žltý pramienok, ktorý mu stekal po chrbte. Otočil sa a vrátil sa z Pavlovej prvej misijnej cesty starý dobrák Barnabáš mu chcel odpustiť a zobrať ju na druhú misijnú cestu, ale Pavol povedal. Už ho so sebou nevezmem. Skončil som s ním. Nebudem brať zo sebou niekoho, kto sa otočí a uteká za mamičkou ako ten chlapec. Neskôr Pavol musel zmeniť svoj názor, lebo Boh prijíma a prijal aj Jána Marka. Takže keď potom Pavol napísal svoju labutiu pieseň druhého Timotejovi, povedal Vezmi Marka a priveď ho so sebou, pretože mi bude užitočný v službe. Ján Marek sa osvedčil. Nie ste radi, že Boh dáva druhú šancu. Posledná ilustrácia nie je z Biblie, ale je veľmi aktuálna. Raz tu v Južnej Kalifornii som mal na miestnej rozhlasovej stanici biblické vyučovanie a hovoril som o Jonášovi. Asi o dva dní na to, čo som sa počas vysielania rozrozprával o tomto prvom verši z 3. kapitoly, som dostal list od lekára z Beverly Hills. Napísal mi. Chcem, aby ste vedeli, že tento verš je teraz pre mňa ten najdôležitejší verš v Biblii. Keď ste povedali, že Boh je Bohom druhej šance, vrátil som sa k nemu. V tom liste mi potom prerozprával svoj príbeh. Pochádzal zo Chicaga, kde bol prominentným lekárom a takisto aktívnym predstaviteľom miestneho cirkevného zboru. V tom zbore sa vyskytli určité problémy, ktoré súviseli so zaobchádzaním majetku a financiami. Dávali mu tie problémy za vinu, hoci za to vôbec nemohol. Vôbec v tom nebol zaangažovaný. Zatrpkol a zo Chicago odišiel. Presťahoval sa sem do Kalifornie, otvoril si tú ambulanciu, ale nikdy sa ani len nepriblížil ku kostolným dverám. Počúval ma však v rádiu. Keď som povedal, že Boh je Bohom druhej šance, tento muž mi napísal, že to bol ako chladený nápoj pre človeka na púšti, ktorý zomiera od smedu. Znamenalo to pre mňa viac ako čokoľvek iné sadol som si a odpísal som mu. Urobil som to, čo by urobil hociaký kazateľ. Nalíhal som na ňo, aby sa zapojil do miestneho zboru a znovu pracoval pre pána. Znovu mi napísal a povedal. Vrátil som sa do zboru a už usilovne pracujem pre pána. Boh je Bohom druhej šance, milý poslucháč. On je úžasný. Príbeh o Jonášovi ilustruje to, ako Boh zaobchádza so svojimi deťmi, keď zrešia a vrátia sa k nemu. Márnotratný syn sa vrátil domov. Keď sa vrátil, nedostal bytku. Otec mu vystrojil hostinu. Otec ho nedokopal, ale poboskal. Namiesto toho, aby ho otec vyhodil z domu a odmietol, prijal ho späť. To je skutočne nádherné. V našom texte budeme vidieť, aký je Boh milostivý voči Ninive, tomu hriešnému mestu. Je to záznam o a najväčšom duchovnom prebudení v dejinách sveta. Pod prebudením mám na mysli návrat k Bohu. Popri tom, čo sa stalo v Ninive, vyzerá deň letníc ako niečo veľmi malé. Na letnice sa obrátilo k Bohu niekoľko tisíc ľudí, ale v Ninive to bolo niekoľko stotisíc. Nikdy sa nič také celkom neudialo. Celé mesto sa obrátilo k Bohu. Nikto iný nebol odvtedy takého niečoho svetkom. A poštol Pavol nikdy nikde nezostal, kým sa celé mesto neobrátilo. Len kázal Evanielium a potom sa presunul do ďalšieho mesta. Od tých čias nikto nikdy nezažil také konanie Božieho ducha ako vtedy dávno v Nimive je zaujímavé poznamenať, že toto všetko sa v Ninive stalo skôr, ako sa na scéne objavila církev. To najväčšie prebudenie všetkých čias sa udie po tom, čo církev opustí zem. Ako vidíme, Boh jednoducho nie je závislý od církvy. Ak máte pocit, že Boh má na mysli iba církev, alebo váš zbor či vašu skupinku, musím veľmi otvorene povedať, že sa mýlite. Boh má na mysli niečo väčšie ako cirkev. Cirkev je Kristova nevesta a nazdávam sa, že po celú väčnosť bude zastávať to najbližšie miesto pri Božom synovi, ale Boh mal na mysli istý zámer ešte pred cirkvou a dokonca ešte pred tým, ako sa človek objavil na tejto zemi. Boh nevysedával a nekrútil palcami, čakajúc, kedy sa človek zjaví na scéne. Dnes jeho zámerom je povolávať ľud z každého kmeňa, jazyka a národa. Veríme, že sa blížime k koncu vekov a že Boh chce, aby sme šírili Jeho slovo, aby Ho všetci mohli počuť. Avšak to najväčšie duchovné prebudenie, to najväčšie obrátenie sa k Bohu, bude ešte len v budúcnosti. A tento príbeh o Ninive je len toho tieňom či náznakom. Boh povedal Junášovi. Vstaň, choď do Ninive, do veľkého mesta a zvestuj mu posolstvo, ktoré ti poviem. Tu sa zastavím a poviem zo pár slov o tom veľkom meste. Bolo veľké vo svojej zlobe, ale aj geograficky to bolo veľké mesto. Zaberalo veľkú plochu. Malo tvar písmena V a boli to, ako budeme vidieť na budúce, vlastne tri mestá. Nachádzalo sa v mieste, kde ústila rieka Zab do rieky Tigris. Hore prúdom bolo mesto Ninive. Boli tam ďalšie dve mestá, ale o nich poviem viac na budúce. Nachádzali sa vo veľmi úrodnom údolí medzi týmito dvoma riekami. Junášovi to celkom trvalo, kým prešiel celú tú oblasť. V tej dobe sa to nazývalo Veľké Ninive. Na budúce sa pozrieme na zväzť ktorú ju náš Doninive priniesol a ako sa to mesto obrátilo k Bohu. Nič podobné sa odvtedy nestalo. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ak ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávamebibliu.gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.